specifikujem 3 moje top songy. Ideme na to. Takže na 3. mieste je song Je nám teplo. Počúvajte. Prišlo také teplo, že úplne všetkým preplo. Čo vraví vnútorný hlas? Že zajtra je to tu zás. Tak kričím do vankúša, čo slnko zase skúša. Volaj linku dôvery, no tam mi nikto neverí. Že to teplo je fakt dotraz, od slnka hnusný podraz. Tak presne ako vravíš, prírodu nezastavíš. Spotená MHDčka, spotená SHDčka, spotené sú aj vlaky. Jo, presne vlaky taky. Slunce nás všechny speče, nikto mu neuteče. I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Prvé miesto z týchto všetkých. Potom to video už vidím prekvapivé video, takže ak sa mi to páčilo, ďakujem a čusa.